Nikto ti v dnešnej dobe nepovie, koľko peňazí musíš zarábať, aby si uživil svoju rodinu. Životík do 25 je smiešne jednoduchý. Stačí ti zaplatiť nájom alebo splátku prvej hypotéky, tankovanie a naplniť chladničku. Cca 1000 eur ide na prežitie. Koľko peňazí ale budeš potrebovať o pár rokov pri rodine? Drvivá väčšina ľudí to nerieši a preto je tak veľa dospelých ľudí nešťastných a strhaných. Ty však nechceš život svojich rodičov, chceš viac, že? Tak teda počúvaj pozorne, aké ťa čakajú výdavky s manželkou na materskej a deťmi. Úvery a záväzky, tam patrí hypotéka napríklad na 150 000 eur, ťa vyjde cca 750 eur mesačne. Leasing na auto v hodnote 20 000 eur a poistky 600 eur mesačne. Réžia, strava napríklad 800 eur, inkasa na nehnuteľnosť 190 eur, tankovanie 200 eur, mobil, internet, Netflix 100 eur, výlety, športy, krúžky, oblečenie 400 eur, poistky 100 eur. Samozrejme nejaké investície a rezervy 600 eur. Spolu je to dokopy 3740 eur mesačne. Ak nevidíš cestu k týmto peniazom, je najvyšší čas začať rozmýšľať nad kariérou, ktorá ťa má možnosť ohodnotiť, tak aby mala tvoja rodina všetko.